Čo ti rakovina vzala a čo naopak dala? No, vzala mi určite istoty, nejaké priateľstvá, nejaké vízie. A čo mi dala? Myslím si, že mi dala o mnoho viac, ako som mala život predtým. A dala mi pokoru, dala mi úplne iné vnímanie sa na svet. Žijem pre prítomnosť, nie pre budúcnosť. Žijem proste každý deň. Ako hodnotíš prácu lekárov a zdravotníckeho personálu v nemocniciach? Ja som mala to šťastie, že ja som natrafila na úžasného lekára, ktorý je so mnou 15 rokov. 15 rokov, počujete? Dobre, 15 rokov som tu, mám úžasného lekára, sestričku a fakt, že v tom nešťastí som mala šťastie na personál. Čo by si odkázala ženám, ktorým diagnostikujú rakovinu prsníka? Urobiť nádych a výdych. Máte more času, kedy máte svoj priestor vyplakať sa, vykričať sa, vysmiať sa. Každá to nejak poníma nejak inak. Čo najviac zaujíma onkologických pacientov, ktorí navštívia pacientskú poradňu nie rakovine? Najčastejšie, čo pacienti chodia k nám, tak v prvom rade ich zaujíma tá sociálna sféra, čiže na čo majú nárok, kde majú ísť, aké tlačiva treba vybaviť, čo potrebujú. Ďalej sú to otázky typu, čo môžem jesť to, ale veľakrát prídu a len tak sa vyrozprávať, pretože buď nechcú zaťažiť rodinných príslušníkov, pred nimi sa tvária ako hrdinovia, takže prídu k nám, vyrozprávajú sa, my ich počúvame. Čo by si odkázala ženám, ktoré ignorujú pravidelné gynekologické prehliadky? Ženy, nerobte to. Neignorujte, ale choďte. Nájdite si čas na seba. Nie tam niekde na chladničke mať nacapené, že ma čaká prehliadka a ja nejdem, lebo z nejakého dôvodu, ale choďte. Ja keby som vedela pred rokom 2009 to, čo viem teraz, tak nie som tu, som úplne iná žena.